Vítáme vás u sledování čtvrtých únorových zpravodajských novin. Před 10 lety byla založena žilinská diecéze, výročí oslavila mši svatou a slavnostním koncertem. 10 let od svého založení si připomněla žilinská diecéze koncertem v katedrále Nejsvětější Trojice. Žilinskú diecézu zriadil svätý otec Benedikt XVI 14. februára 2008. Prvým žilinským biskupom sa stal monsignor Tomáš Galis, dovtedajší pomocný biskup z Banskej Bystrice. Za tých 10 rokov som vďačný Pánu Bohu tiež za povolania, lebo každý rok máme nejaké tie povolania. No a sám v tejto diecéze som vysvetil vyše 20 nových kňazov, čo teda myslím, že nie je v tejto dobe až tak zanedbateľné. A naozaj som vďačný, že rovnako každým rokom sa hlásia noví kandidáti pre službu našej diecézy. Takže to je pre biskupa veľmi potešujúce. No a potom vidím, že aj to venovanie, tá starostlivosť mladým, počnúť od malých detí cez ERKO, potom príprava birmovancov, potom keď sú na vysokých školách v dvoch univerzitných pastoračných centrách, myslím, že je to také naozaj rozbehnuté. Nehovorím, že všetci, ale mnohí majú príležitosť a možnosť priznať sa k viere, prehlbovať vieru, žiť a byť povzbudením a príkladom aj pre ostatných. Po slávnostnom koncerte biskup Tomáš Galis a apoštolský nuncius v Slovenskej republike odovzdali vyznamenania za mimoriadne zásluhy vynaložené pri vzniku a rozvoji žilinskej diecézy, za služby cirkvi a pápežovi a dekrety udelené titulu kaplán jeho svetosti monsignor. Pre mňa je to, by som povedal, že ešte ďalej taký záväzok, no tak aby to, čo teda pán biskup teda bude žiadať, no tak ak by som mohol, teda, že by som ešte takto pomohol. Okrem toho udelili aj ocenenie Strieborný kríž žilinskej diecézy. Tieto vyznamenania sa udeľujú prvýkrát pri príležitosti 10. výročia zriadenia žilinskej diecézy. Ocenenie, ktoré som dnes dostal, totiž každé ocenenie je pohľadením duše. V súčasnosti má žilinská diecéza 111 farností, v ktorej pracuje 252 kňazov.